Tak, keby ste chceli, dá sa objednať aj kalendár s fotkami. To by som tam nedával, lebo všetky sú vypredané. Tak to vidíš. Dlho sa držím toho, že vyhýbam sa tomu škaredému slnečnému počasiu, že niekedy vidím, že proste vonku páli slnko, tak zostanem doma a spím, alebo si pozriem nejaký film. Ono vlastne ešte je to aj také zaujímavé v tom stane, že vlastne ti nemá kam ten dym utekať, tak sa tam ideš zadusiť, čiže to je taký protituberkulózny stan, že vlastne zapáliš si jednu a potom nemusíš fajčiť vôbec už.